dnešnom videu tu máme vlog do Prahy, takže poďme na to. No takže nám už prišiel taxík. Tam je. Takže ideme. Takže ľudia, poďme to. Takže otvorím si bránku. Ok, čakáme. Dobre. Ok, takže čakáme teraz. Akurátne 19:48. Pôjdeme. 40 stupňov. Takže... A čo pizzu máš, ty? Dobre, ideme. A prečo máš také šumné počky? Tam máme kostol. Ideme radšej skôr, potom rozumieš, radšej počkáme. My za chvíľu pôjdeme potom na vlak. Máme presne 5 stupňov, minus 5 stupňov vonku. Musí byť zima, proste more. Takže tak. Ale ináč ideme na Prešovskú stanicu a s vlakom sa dostaneme presne z Prešova do Košíc a z Košíc presne do Prahy. Takže tak sa navrátiť na ten vlak. Takže už sme prešli kus cesty a máme už 19:55. A tiež dieta, taká, dobre, robí Milan. Takže čakáme, pokiaľ tam prídeme. Či to bude ďalších asi 5 minút, pokiaľ sme v Prešove. A stamať pôjdeme už na stanicu. Takže už sme na kruhovom objazde. Za chvíľu budeme v meste. A som išiel, veď potom sa behalo, lebo som tiež chcel svoj čas, potom tak, za taký čas. Mal som na to nabehať. No a tak sme prelečeli celé centrum. Mi ukazuje 3:21. Je presne 19:59. Poďme. Na kolidlo. Ok, takže máme červené jak vždycky. Komu? No, tak zelená sú na mňa. Tiež neznám, kedy tiež na oddelenie trojšme. A sme takže, no už dávno, ale teraz ideme presne už iba smerom na stanicu. Máme tu aspoň 1 kilometr, takže sme tam. Takže tu máte 20:03 a už sa blížime ku koncu skoro. Nebudem to riešiť. Takže tam už je stanica. Už tam ideme kam furt zelená. Je 20:04 a sme tam. Za chvíľku. Tu máme trať. Viem, že to nie je vidno, lebo proste je tu tma. No takže už na to. Tuto to veľké čudo je stanica. Tam máme koľaje, takže sme tu. Takže vystupujeme. Dobre. Takže otváram si. Dobre. Ja toto máme rýchlejšie. Run. Dobre. Kam? Bordel, jak nič. More. Oh my God! Bordel, jak nič. A tam sme zamrzli. Neždeme si sám dýchať. Zapoď. Tak toto vyzerajú prešovské proste železničné. Bob the building. He's a building. Bob the... Stanice more. Sama. Nič. Len opravací. Oh my God!
Je, ale tak jedno. Ja keď som bol babetko, to som sa furt bála. Okay. Takže náš je Rex, je Košice, 21:42. Čiže 42 minút máme tu na nastupišti. Poďme sa pozrieť tam, čo to majú. Čiže čo tu majú? Majú toto tu všetko. Tady vidím, veľký špatný. Takže actually tu majú proste koly, Pepsi, Red Bulli. Proste klasický bufet na. Tam tu máme kávu. XXL more. Čiže nechal som tu ďalšiu zaujímavú vec. Ticket portál skoro. Nájdeme tento. Pohyby vlakov mapa. No máš proste Anglicko a prečo to je napísané po slovensky? Nechajme to tak proste, somarina. Takže náš je presne ten Košice Rex. 21:42. Sa pozrieť na to. Normálne klasické slovenské nastupište. Bro. Ingri Pup. No, takže poďme hore. Run. Hore. Kurva s tým. Vidíte vláčik. Tam ďalší vláčik. Poďme sa pozrieť, čo je tam vláčik. A tam nič. No takže ľudia, 21:42, jak sme sa rýchlo ponáhľali. Morsko. Dobre, poďme dole. Poďme dole. Okej, ešte poďme. Ja počkám, až kam príde vlak ľudia. Ľudia, a nezabudnite dať like a odber na tento kanál Davidko, aby sme dosiahli čo najrýchlejšie 500 odoberateľov. Takže neváhaj a klikaj dole na odber. Za ten čas, ľudia, čo tu čakám, tak som si všimol jednej veci, že som sa pomýlil a nemali sme ísť tým 21:14. Ten 21:14, ale 20:42, ten Rex. Košice, Kisák. Takže to som sa teraz pomýlil, takže pôjdeme aspoň skôr, či tu máme už akurátne 20:26. Tu vidíte, 20:26. A proste o necelých 16 minút alebo tak, jak budeme čakať, takže ľudia, ozvem sa vám, keď nám príde. No takže ľudia, dozvedeli sme sa, že nám konečne prichádza vlak z Košic. Môžeme ísť už konečne do tej Prahy, takže tu je ten náš 20:42. Tak pôjdeme tu. By mal prísť za chvíľku. Stále pôjdeme tam.
tak ešte ani neprišiel. Takže počkáme si, keď príde. Tu máte krásny Prešov. Takže 42, čakáme ešte 10. Ešte 4 minúty. 4 minúty tu príde taký obrovitánsky a dáme si nabíjačku a nabijeme si mobil, takže čakáme. Takže už nám ide ľudia. Tam už typek čaká. Takže nastúpime tam. Ideme dozadu. Takže tu môžeme. No vidíš. Takže takto tu vyzerá. Takto máte pan hore. Ja tu prosím. Takto máte hore. Čau. Ľudia, sa vám ozvem, lebo si potrebujem nabiť svoj mobil, takže hneď sa vám ozvem. Takže ľudia, mobil sa mi nabíja. Takže čakáme, pokiaľ proste prídeme do Košic a tam už hneď nastúpime, takže hneď idem sa prejsť asi po vlaku. Takže ľudia, už sme v Košiciach. Takže ak viem, je to odraz, ale už sme v Košiciach. Takže vystúpime a pôjdeme na stanicu. Keď ľudia, sme v Košiciach. Tu vidíte... pardon, tady o to presne. Zátore. Wow! Košice. Tam je náš vláčik. Vidíte? České dráhy. Náš krásný. Však tam máme. Tu tady. Tak poď. Jo, máme. Hovoril tam один. Keď ľudia. Ľudia, našla som 10 centov. Necháme ich tu. Takže čakáme. Ešte není otvorený. Dáva tu labušu takto. Sem. Ešte počkaj. Ja sa vám ozvem, keď pôjdeme. Takže ľudia, vlak nám ide. Tu semka. Druhý podchod. Tretí podchod. To je semka. Tam robila. Takže poďme hore. Vidíte, Praha hlavný nádraží. Neviem, prečo vám to tak ukazuje, keď mne to neukazuje. Tak?
Vidíte, vám to blíká, mne nie. Takže... Dobrá. Svetielko. A ideme tam ešte raz. Druhý podchod na stupište 3. Takže tam robia, ideme hore. A je to náš lúžko sleeping. České dráhy, Mare. No dobre. Smer pravidelný odchod 21 hodín 37 minút stojí Výbor RegioJet 1020 spoločnosti RegioJet smer Žilina Čapca RegioJet 1020. Spíška kupé, hej? No tak, tečne. No ukáž. Stále ja ide. Čest. No, a už to je vidno. No. Vynikajúce ide. Chceme oveľa tlačiť telefón. Hore. Popozeráme kus vonku. Spíchame tak, ok. Keď vidíte, že tu máme nejaké oblečenia, tu máme papučky. Okay. Takže tu máme nejaký takýto bar, ktorý sa dá otvoriť. Pekný. Špíname svoj pohárik. Tak silno treba bez potom. Takže tu si zatvoríme. Silno treba bez potom zatiahnuť. Lebo ja som zobal tak a mi to nešlo. Môžeme toto podávať dole. Silno bez potom, áno. Hore. Dobre, tak sa Korení ubytujme. nám ide. Ešte toto môžeme. Moja na vecku takisto. Tu máme taký krásny výhľad. Môžeme si to aj stiahnuť. Počkajte, stiahnem nám to. Okay. Máme nabíjačku. Krásnu vodu. Ja idem hore. Ideme hore. Vadí. Takže sme už dole, ja. A potom, keď máš tam telefon, daj. Hej, super, vypadla nám elektrika. Až tam toto telefon si daj do tej prehrádky, David. Tu? Áno, lebo v noci, jak ideš Dáme si vodičku. A papon si trošku. Daj si vodičku. Hej. Tam takto stoja, pozor na hlavu. Matony. Ponožky si daj tiež dole. Jednu Som druhú. tu. Telefón ja sa... Takže Ale je ešte čas. Nefunguje ešte Už to? pustil, hej. Bolo obchaté, to pustil. Že už je, hej? No, Sprístupním. teraz potom bude bližšie to tam. To tu máš bližšie. tu si môžeme dať. Až nedávaj takú vysokú teplotu, na čož, tak ti bude horúco, David. Davidko, nedávaj, Tak, nedávaj. tak stačí, doma, hej. veď to my Tu- My tu nadýchame. Naše vec, pretože môže iba voľniť také tenulinké pyžamky. Zapnete si, tu máte USBčko. Dobre, počkaj, ešte papon si potiahnem, David. No. Takže keby sa pýtali, koľko tam teraz potom to je, Než uhnete ke spánku. jedno sladké, dva Jízdní sladké. doklad jednoho nebo lehotka odevzdejte prosím při nástupu průvodcovi, který vás uvede na vaše místo. Jízdenky občerstvení. Není plánne, dobrý je. Ja radšej s lekvárom, jak s tvarou, takže... Alebo keby bol tvarov No. zmiešaný s lekvárom. Dobre. My sme robili aj Takže lekvárové, my tu máme aj tvarové, aj tvarov s lekvárom. telefón. Zmiešané.
z ktorým môžeme volať. Vodičku. Ja milujem český prízvuk, ako oni. Davidku, teraz sebe húžiješ, nič neboj. Budeš ho mať až vyššie hlavy. Českého prízvuku. V pohode ľudia. Takže ja počkám, až keď bude ráno. A ozvem sa vám, keď bude ráno. Si dáme takú vodičku. Čo sa stalo? Počkaj, to musím kartu sebe zobrať. Tak toto nesmím zapomnúť v noci. Jak pôjdem vec potom, tá vás budí všetkých. Premýšľaj, čo robíš. No však, Čo toto? vieš, ako to vec potom staneš, všetko. Stačí slabé, či? Tak ja budem Nie, myslieť, to je nočné, dáme veľké. Ano, to jsou deluxe oddíly, ale to je jiný typ vozu, tady vedle, tady jsou společné. Čo je? Takže ľudia... Ale treba... Zoberám si vodičku, co tu budeme piť. Už polož to tie šľapky dole, už choď hore. Odkryj si paplon a ľahni si. Šľapky, lebo na čo ti Na čo hore? sú tam? Nepotrebuješ. Ty gest. Takže ľudia, už som hore. Vidíte, tu si môžete dať denné alebo nočné. A aj tma, aj tmu. Takže ľudia, ja sa vám ozvem, keď bude ráno, takže zatiaľ. Takže ľudia, máme tu ráno. Je okolo 6:47 a ja idem dole. Raňajky nám prišli. Takže idem si po rebrík. Mami, dáš to inak, lebo spadnem. Takže tak. A idem. To. Takže takýto úzky priestor tu je. Toto si vysunieme nahor. Aj s touto stranou, ale táto ide ťažšie. Takže už to máme. Už sme v Pardubice sme už prešli. Za chvíľku Praha. Dobre, berte toto dole. To je však dobre. Toto je naše more. Takže ja si počkám. Takže tu máme vyrobené stôl. David, pozri sa tam. Máme stôl. Tu je asi môj. Uvidíme, jak čo vonia, ja neviem. V noci niekde spadnú tabletky a neviem, kde vlastne. Toto je už Praha? Nie. Sú Pardubice podľa mňa. Okej, ľudia. Dobrú chuť, enjoyte české dráhy. Masílko. Maso. Ďalšie maslo.
jablkový džús a bagety. Takže a s čím sa bude mastiť, akože to tiež neviem. Dobre ľudia, takže raňajky som zjedol, je svoje. S čaj. Toto je to do druhého. David, pozor, by ti po nohou nedalo. Tam sa pozoraj, ty tady Hore. A ja ti poviem kedy. Tak, ešte hore. Hore. A skús. Tak a skús. Alebo tak narovno, nie? Narovno a hore. Vyťahnuť, nedá sa. Tak a vyťahni. Tak a teraz vyťahni. Dobre. David, Dieko, Počkej, vydrž. Kde ideš? Vidíte, to je krásne. Nie. Tak. Nech sa pani, ale nie, že Davidko zakopneš niekde. Nie. Ja budem to tam. Bojem sa. Pan nesplakuje, že? No, Jo, ale to tak, že nie. Jo. Ale musím ísť na vecko, potom som mohol štvrté na vecko. Už teraz ráno. To je asi počka, tu robiť, tu nevošli. Tu vošli, nie. Ja neudím sa, ale tam OK, ľudia, takže sa vám ozvem, keď budeme hádzať do Prahy. Takže ľudia, už tu máme aj... Pozri sa, už sa buduje ďalšia časť Praha ďalej. Buduje vo veľkom. Takže tu sa sa buduje... Stojíme. Takže tuto to už je Praha, tie domy. Neviem, či by som tak sama chodila po lese. Mi stačilo, jak to som chodila Také za domy. bývanie. To je už Praha. Ale to je len časť Prahy, ľudia. Ešte aj ďalšie. Ešte tam vzadu je. Keby bolo také malé, tak to je jak Prešov. No. Ale to je ešte tam aj. Vzadu za kopcom úplne všetko. Za kopcom sú všetky veci úplne. Každou sobotu a nedeli pleši trhy. To sú žeriami. Bytovky stojajú veľké. Bude aj autoarénu, bude možno, že tam ďalej vidno. Pôjdeme kolo nej. OK, takže už sme tu. Sikora predáva auta. Zaujímavé, že tu není tá veľká budova. Či to bude až Nie, to ďalej? oni majú menšie stanice, koncerty, futbalové veci. Aha. Takže ľudia máme to tu. Vidíš, krásne. Robia nové. Staré mesto. Áno. Ale už urobili toto, opravili, hej. Florenc. Tam ideme. Kde je Až tam Florenc? idú vlaky. Tu je dole Florenc, autobusové nádražie. Vidíš tu dole Florenc. A kde je metro? Metro je v zemi. Na druhej strane. Divadlo Karlín známe. Tam je kostol. Hračany, tamto sú, kde kostol Hračany.
ľudia, takže už sme tu. Ukazuce je trošku. Se pôjdeme na tom na metri niekde, keď tak. Dobre, David. Čakaj vetrovku. Hľa zas. Niekam. Máme čas. Však či to bol autobus. Tie ľudia, čau miestnosť. Ahoj. Takže mám na ňu dobré spomienky. Co to nezabudla? Tí ľudia. Pozri sa na to. Kámo, pozri, aké to je veľké. Takže ideme dole na stanicu a potom pôjdeme. Do stanice Praha zahraniční město s odjezdem 7 hodin 44 minut. Ohlášená doba zpoždění 7 minut. By the way, ľudia, ideme si odložiť batožinu. Hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 518 dopravce České dráhy ze stanice Olomín s příjezdem 7 hodin 24 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je o 0 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění vlak. Keď ľudia pôjdeme tam kolegu na podobeninu tohto proste nástupište, takže poďme na to. Dobre. Vidíte, tam už to je. Praha nádraží. To je ten veľký kostol. Poglądaj do ulicy. Tam zaraz wysvětla. Já jsem si tam nadal druhou. Pekne to postavili ľudia. Poďme, teraz pôjdeme do metra ľudia, takže ideme. Tak, a je to tu. Metro.
Takže listky máme kúpené. Takže pôjdeme teraz 4K, normálne rozlišenie som si dal, ale hrozné. Máme telefon, si zavolá. Ľudia, listky sme kúpili dávnejšie. Ideme teraz na tramvaj alebo na električku, tak ľahko povedané. A ideme na hotel. Takže ideme na hotel. Uvidíme, aké to bude mať hviezdičky. A som proste večer nemohol zaspať. A to už som zaspal. Ideme električkou. Tramvaj. Ale novou, nie starou. To číslo pôjde, hej, a to kaj... To číslo, ktoré potrebujeme. Aké potrebujeme? Za chvíľku zistíme. Takže... Fortuna, ľudia. Tak. To je Žižkou. Okay. To je náš hotel. To je náš. Takže máme tu hneď dole aj obchody a električky. No, lebo tu je aj zastávka, tak jak bola včera na fotke, nie? Hej. To je náš hotel. Stúďte sa na to. Hotel. To je náš. Môže priniesť skôr, bez potom môže zadať zadla už, takže... Green. Takže ešte nemôžeme až o 12. takže alebo o 2. Takže ideme do metra. Takže ľudia, teraz ideme do metra. Už sme vystúpili z tramvaja. Ideme do metra. Takže tak, tu sa dačo chystá, nejaký koncert. Takže aspoň ste videli, jak funguje proste moja cesta z Prešova do Prahy. Takže tak. Pozri, čo tam je. Kde je co? Ľadová plocha. No, super. Takže ja tam je do metro. OK, ľudia, takže čakáme. Lebo za chvíľu by nám malo prísť metro a ideme do metra. Takže ľudia, ideme teraz do KFCčka, ktorý je presne tamto. Takže poďme. Takže sme na plánu, ideme do nákupného centra a potom pôjdeme. Super, dvere sa nám otvoria. Je, pozor. Typka. Takže tam hore máme kino. Takže ideme ľudia do Inčieho. Bing, bing, bing. Bing, bing, bing. Takže
pôjdeme do starého, ja vám ukážem aj obľúbené, takže tak. Takže už sme boli v centre a ideme do KFCčka. OK. KFCčko. Takže ľudia, už sme sa boli najesť a teraz ideme do metra, už sme vystúpili z tramvaja a ideme do metra, takže tak, tu sa do čo chystá, nejaký koncert. Takže aspoň ste videli, jak funguje proste moja cesta z Prešova do Prahy. Takže tak. Pozri, čo tam je. Kde je co? Ľadová plocha. No, super. Takže tam je do metro. OK, ľudia, takže čakáme. Lebo za chvíľu by nám malo prísť metro a ideme do metra. Takže ľudia, ideme teraz do KFCčka, ktorý je presne tamto. Tak, čo poďme. Čo chceš teraz ráno? Takže zmena plánu, ideme do nákupného centra a potom pôjdeme. Takže super, dvere sa nám otvoria. Je, pozor. Typka. OK. Takže tam hore máme kino. Takže ideme ľudia do inčieho. Bing, bing, bing. Takže pôjdeme do starého, ja vám ukážem aj obľúbené, takže tak. Takže už sme boli v centre a ideme do KFCčka. OK. KFCčko. Takže ľudia, už sme sa boli najesť a teraz takže ľudia, teraz sme v električke. Takže a pôjdeme sa pozrieť do kabiny. O Milan, takže ľudia, pozrite si. Tak mi to stojí toto, táto páka na smer, takže napríklad doľava, doprava a také. Potom tu máte vypínač, že keď chcete vypnúť my ideme 9-kou. Potom tu máte, jak ideme. Tu mali by stierače sú, tu máte dvere, obidve sú zatvorené. Brzdy. Potom tu máte stierače. Aj tu sú stierače, to sú zadné predné. A tam za tou tyčkou sú gombíky na dvere. Tuto červená. Táto tu záchranná brzda. Aj tu tam sú brzdy. Takže teraz ideme na Pražský Orloj, takže tak. Takže a tam máte Svätého Václava. Václavské námestie. Tam máte jeho na koni. No super. Tento tu neposlušný idiot nám vošiel do cesty, takže nemôžeme natáčať. OK. Václavské náměstí. Přestup na metro.
Příští zastávka Opa. Vodíčková. Takže už sme vonku a ideme. Takže spořilo. Super Mario! Takže ľudia, ideme dole na Pražský Orloj. Takže tak. Nie, že či to stihneme, lebo je 15:54. To nestihneme, to by sme museli utekať a utekať nebudem. To celé... Počkej, takže keď po tých uličkách, toto by sme mohli aj stihnúť, teoreticky. Takže. Nestihneme a nebudem. Takže blížime sa tam, no neviem, 5 minút. Pozrite, chaluby. Takže ľudia, nakoniec sme to stihli. Či? Ok, ľudia, kúpal som si tieto sladkosti. Máme tu tieto žele. Takže a ja idem vyskúšať túto zónu. OK. Toto je dobré. Čo? Toto je dobré, ne? Prečo? Ešte toto jedno kolečko, ja. Prestaň. Pust ho. Potom si pôjdeme... A už ideme. Karlov most. Prečo to volá Karlov a nie Karlov? Karlov most. No jo. Pozrite, koľko je. A máme loď. A tam ďalší. Žuváčka je. Kde? Na tom cukrík. Ten cukrík som si zabrala žuváčka. No ja viem. A tam je Pražský hrad. Takže tak. Tu je Pražský hrad. Takže tak. Takže ľudia, ideme stamať. A ideme dole. Sme akurátne v Paládiu. Najväčšie centrum v Prahe. A tu hral Fizi. A tu hral Fizi o tú najväčšiu schovku v Českej republike v tomto tu proste v tomto tu nákupnom centre v Paládiu v Prahe. Takže vidíte, aké to je obrovitánske. Nechápem, jak Fizi mu sa toto všetko chcel prehľadávať, všetky obchody a všetko. Proste, tiež nechápem, ale dobré. Takže, máme DG sedadla. Ide tu, tak to vidíte. Kam ideme? Presne do potravín. Takže ľudia, Albert by mal byť dole, alebo tie obchody zvyknú byť úplne na prízemí, takže to je na nulke, alebo na -2 v tomto. Takže tak. Takže ideme dole. Aké veľké ľudia. A ešte máme 2 hore patra. Takže tak. Ide sa dole. O jedno patro nižšie. Takže tu máme
Takže ľudia, pozrite sa na to. A dole, jak stále na -2, stále dole sú obchody. Tu je -2. A tam by mal byť Albert. Tu je Báťa, takže ideme ešte -2. Prvé, druhé, tretie. Takže to má 5 poschodí. -2, -1, 1, 2, 3. Tu máme koláčky. Žiadne koláčiky. Takže ideme do Albertu. Robíme šialené nákupy, jak vždycky, ne? Ľudia, neviem nájsť si otravné čipsy. Tu sú čipsy. Máme bohemiu, no. Ľudia, takže špís tu, majú tu špís, jej. Špís. Stále brala Stáňa tieto bramburky pizza, ale nám treba špís. Takže čipsy máme. Teraz dačo sladké. Takže tam nemáme nič. No. A potom dačo na pitie si dáme. Takže tak. Čipsy sú tam. Ľudia, pozrite, čo tu je. To si zo mňa robíš srandy. Čo to je? Takže ideme zaplatiť. Máme možno ochutnávku Bista. Čo? Bis čokolády. Takže výborný. Všetko máme nakúpené. A táto tu veľká rada nás čaká, takže Albert, krásne ďakujeme. A nie, doma máme samoobslužné. To je výborné. Takže zavržená. Pokladna zavřená. Tu máme voľné, vidíš? Poď, mami. Tu poď. Však ja čakám. Vyberáme naše zlatičko, ktoré nesmí... Odkedy tu predávajú pistolky? Tak. Krásne položíme. Krásne všetko. Počkaj. Presne 276 korún. Takže tak. Pisto, please. Ľudia, idem teraz preč. No konečne. Ľudia, pozrite na to. Pozrite na to. To máme... To není počuť. Aha, na to. Kámo. Ľudia, tak ten počítač chce more. Takže ľudia, ideme do električky. Ľudia, sme tu. Takže ľudia, máme tu nový deň. A dneska ideme do Bedřichova, takže tak. Takže ľudia, ideme. Tri jedničky padeš. Však
Takže ľudia, ideme na metro. Mám tu druhý deň. Včera, prepáčte, že som nenatočil, ale to bolo preto, lebo sa mi vybil mobil. Takže ideme dneska na metro prvýkrát. Vo videu, myslím. Takže tak. Potom Takže ľudia, ideme na hlavne nádraží. Tam, kde bol Tari. Takže už sme tu ľudia. Že ideme dovnútra. Takže sme tu. Ideme na Cčko. Tu sme na Flores práve, že? Jop. Smer, direction smer. Na Florence. Takže ideme dole. Teraz som práve odišla. Takže sme tu. Hlavne nádraží. Tam nám už vyšlo. Vidíte? Stávať by mohlo prísť ešte ďalšie. Už ho počujeme. Už ho tam počujeme. Aj tlak už ide. Takže on je kde tam vzadu ešte. No a už to. No a už to ide. Čakajme. A už. Aj stade. To naše. A tu máme akurát nás. No, takže. Ono na teraz. Tam už idú. My ideme na Florence teraz a pôjdeme na Bčko. Čau. Ja mám černé rukavice, lebo mi je zima. Vidíte moje ruky? Vidíte, tu je to kábel. Už by sme tu mali aj byť. Jop. A sme tu. Teraz pôjdeme spávať. Bčko. A ideme dole. Ukáž hore prestup. Bčko. A ideme dole. Viete, na čo sú tu tieto? To som zistil, keď sa šmíkaš dole, lebo takto sa to šmíkal a teraz keby si šmíkol, tak viete kde. Tak do medzinoža proste, takže by ho to bolelo, takže preto to dali, lebo ľudia sa šmíkali. Takže to je stále pod Černý most. 2 minúty 50 máme. Čo to je? Takže tu máme Bčko. Čo? To čo? Takže tak. Je skoro dole. A ideme nižšie. Ja tú vôňu milujem. Zober zvyšky daj a po pravej strane sa drž, po pravej strane. To je mega rýchle toto. Toto je strašne rýchle. Vidíte, tu sú tie kolíky, čo som vám hovoril. Neznášam. Milujem praskú vôňu metra proste. Nechápem, komu sa toto chcel staviať. 51 rokov. Výborne, ideme dole. Ja strašne neznášam tie eskalátory, lebo oni chodia strašne rýchlo. No a
a zase dole, nie? No a jak? Nechápem, kom si toto chcelo dole kopať. No, takže ideme dole a už je tu. Tam. Takže ono nám to príde stámať. A už nám ide. Takže ľudia, teraz ideme až na konečnú. Vidíte tu mapu a tak. Takže ľudia, tu máme trasu. Ja vám to potom sfotím inak. Takže ozvem sa vám, keď budeme až na konečnej. Koľko stojí na loď, keby sme išli na Vystúpte ve stanici Vysočanská. Takže ľudia, ďalšia zastávka bude zatvorená, pretože sa tam dačo rekonstruuje. Ľudia, za chvíľu bude zatvorená Českomoravská stanica, takže prefrčíme kolo nej. Ja vám ju ukážem. Prečo musíš pomôcť? Lebo cez stanicu tam nejde rýchlo. Takže ešte tu nie sme, neviem prečo. Tak robia. Takže tu opravdu... No, vidíš, aha. Všetko je rozbité, vidíš? Dáme nové. Takže ľudia, teraz ideme na moju obľúbenú stanicu Rajská záhrada. Vystupujte prosím vpravo, vesmírný zvyk. Ona je obľúbená. A ide sa na Čierny most. Teraz pôjdeme po takej trubici. Teraz ideme na moje obľúbené miesto, ktoré tu možno poznať. Černý most. Černý most. Stanice. Vystupujte prosím vpravo, vesmírný zvyk. A prečo nie tu? Ja chcem tu vstúpiť. Tu vystupujem. Ukážem vám moje obľúbené miesto. Takže teraz tam nepôjdeme, ale až po našom výlete tam pôjdeme stať krásne jedielko. Ja vám poviem, čo to je. Takže tak. Tu na autobusovej stanici. 6, 4, 3. No. Takže ľudia, ideme teraz, neviem kam, ale zase sa mi asi vybije, takže nemáme 60, takže sa nám rýchlo vybije, takže ja sa vám ozvem, keď budeme už v autobuse. Takže ľudia, toto je náš autobus a už len čakáme, pokiaľ vyrazíme. Takže tak. OK ľudia, takže sme už v autobuse a pozrite, čo tu máme.
všetko. Máme tu online správ, si toto. Máme si domov, môžeme si dať mapu, kde sme. Si môžeme pridávať. Takže tu nám sa treba, neviem kam dostať. Už máme mapu, mám tu free Wi-Fi, takže tak. Nohy si môžeš dať tu hore. Je. Si môžeme dať aj hore na kilometr. Jaké to je dobré. Hore nohy si dať. Pozor na kábel. Pozor. Nie tak. Kábel je tu. Dobre. Takže tak, tu máme mapu. Máme tu dokonca aj hry. Zábava, hry, knihy, tu máme filmy rôzne. Ja si skúsime toto. Takže nič, skúsime dať ešte raz, je zábava, hry. Pred chvíľou som Open Sudoku. Ty to vieš hrať? Neviem. No si easy. Skúsime toto. Aha, to číslo musíš od 1 do 9 a sa nesmie opakovať ani v riadku, ani toto musíš rozmýšľať. Samo. Takže proste toto tak máte. Regiogetka, nožka, mapa, všetko. Čo je tu samoobslužný servis? Oni ti ponúkňu. Takže ľudia, mali by sme tu mať aj internet. Takže dáme Google. A máme tu Google. Mám, už nemusíš. Google. Alebo si film. Rodiny, akcia. Dáme si historický, krimi, romantický, ktorý je hororový, komédia, Tyler, jeho sestra, Nouka Štúna. Čas? Takže ľudia ideme. Takže ozvem sa vám, keď prídeme tam, kde potrebujeme. Takže sme tu a ja si tu pozerám filmik krásny. Máme rôzne veci, takže ľudia krás. Takže je to veľmi dobré. Takže ľudia, ideme už do Bedřichova, takže tak, už autobusom, inčím MHDčkou, tak.